téma, no viete, ja už ani neviem, ako v podstate začať, pretože tu, aby sme dokola rozoberali stále tému vakcinácia a očkovania, je naozaj už, uvedomujem si, že téma trápna, a... ale my musíme dovtedy o nej hovoriť a dovtedy musíme o nej nahlas otvorene hovoriť, aby tí, ktorí ešte nie sú naozaj uvedomení, aby oči otvorili, aby zostali pri zmysloch naozaj aspoň vďaka našim názorom, našim videám a našim presvedčeniam, pretože ja si to naozaj inak neviem vysvetliť. To naozaj už týmto ľuďom zadrbáva. Týmto ľuďom nie je rady ani nie pomoci. Ide o istých zúfalcov, istých zúfalcov, istých mentálne labilných jedincov, ktorí žiaľ sa podvolujú. Podvolujú sa systému, podvolujú sa vláde, podvolujú sa zamestnávateľovi a podvolujú sa teda samozrejme aj svojmu vnútornému presvedčeniu a teda tým pádom ohýbajú chrbát a jednoducho vystierajú ho na to, aby človek bol bičovaný. Fotky, ktoré zaplavujú internet, ako vidíte, ako v obrovských zástupoch, obrovských davoch od minulého týždňa ľudia stoja na otestovanie, vakcinovanie a neviem čo, proste čo ešte stále v rámci vymývania mozgov funguje, tak tento, tento dobytčák sa jednoducho zaplňa ľuďmi, ktorí stratili akýkoľvek zdravý rozum. Títo ľudia tam idú dobrovoľne. Oni stoja rady, rady, stovky ľudí za sebou, vedľa seba natlačení ako sardinky a jednoducho rozhodli sa zrejme skoncovať so svojím životom. A takto ľudia zaťažujú nemocničný stav, lekársky personál, zdravotníkov, ošetrovateľov a celý zdravotnícky systém na Slovensku, ktorý práve na základe takýchto ľudí kolabuje. Práve kolabuje na základe očkovancov, pretože očkovanci sa chodia dnes testovať. Chodia sa testovať práve preto, pretože majú vnútornú potrebu som názoru, že aby sme skoncovali s týmto obrovským zločinom, hlavne premotivovanosťou týchto ľudí, týchto očkovancov, na to, aby sa tieto rady rozplynuli, tak by bolo nutné zaviesť análny výter s ktorými by sme skutočne porazili aj Omikron. A hneď bude po pandémii, hneď budeme všetci zdraví a hneď sa budeme venovať zmysluplnejším veciam a aktivitám, ktoré nás opäť začnú uvádzať do bežného života a do normálu. Že okolité štáty Európskej únie už sa zbavujú pandemických opatrení, odhadzujú rúška, dnes už je jedno, na ktorej strane barikády človek je, či už je očkovaný alebo neočkovaný. Ak je očkovaný, nech mu dal pán Boh zdravie, že to prežil a že nemal vedľajšie účinky, ale väčšia časť neočkovaných sa stávajú výťazmi, hrdinami dnešného sveta, že sa nedali zlomiť a vydržali. Majte sa pekne.